Každý z nás sa už určite stretol s poistením aj so zabezpečením. Alebo inak povedané, poistenie a zabezpečenie idú spolu ruka v ruke. Viete prečo? Je potrebné mať obidve, podľa môjho názoru, pretože zabezpečenie kryje proti krádeži, proti vandalizmu, ale poistenie kryje proti ďalším iným neočakávaným udalostiam, ktoré môžu nastať v prípade záplavy, v prípade nejakého živla, vetra a podobne, ktoré môže zničiť či už nehnuteľnosť alebo domácnosť. Takže potrebné je mať určite obidvoje zabezpečenia a najlepšie je mať kombináciu, ktorá klientovi môže aj ušetriť peniaze. Napriek tomu, že si ľudia uvedomujú potrebu poistenia, veľa z nich poistenie domácnosti alebo tie nehnuteľnosti nemá. Podľa oficiálnych štatistík až tretina domácnosti a nehnuteľnosti na Slovensku nie je poistená vôbec a veľmi veľké množstvo nehnuteľností je poistených nedostatočne na veľmi nízke poistné sumy, ktoré v prípade neočakávanej udalosti nepokryjú náklady, ktoré súvisia s touto udalosťou. Preto je dôležité mať kvalitný poistný produkt. Je dôležité mať tak poistenie nehnuteľnosti, čiže vonkajšej stavby, ako aj poistenie domácnosti, čiže vnútorného zariadenia, oblečenia, nábytku a podobne, čo sa v domácnosti nachádza. Veľa ľudí toto poistenie nemá poistené sklo, nemá komplexné poistenie. Sú ale na trhu produkty, ktoré obsahujú komplexné krytie za veľmi dobré ceny a okrem krytia nehnuteľnosti a domácnosti majú napríklad aj asistenčné služby, ktoré klientovi nahradia aj škodu na elektrospotrebiči, ktorá nastane po skončení záručnej lehoty. Zaznamenali sme na trhu novinku, kde prichádza k spojeniu výrobcov dverí a poistení, alebo poisťovní, ktoré robia poistenie nehnuteľnosti a domácnosti. Je to logické aj pre poisťovňu a výhodné spojenie, pretože poisťuje domácnosti, ktoré už sú nejakým spôsobom lepšie zabezpečené. Ja by som všetkým ľuďom odporúčil, aby sa pozreli doma na svoje poistenie domácnosti, či ho majú dostatočné a či ho vôbec majú, či nemajú náhodou len poistenie nehnuteľnosti, ktoré napríklad banka požaduje k hypotekárnym úverom, aby sa poradili so skúseným poisťovacím poradcom, ktorý im poradí kvalitný produkt. A v prípade, že sa rozhodujú zároveň pre mechanické zabezpečenie a takúto ochranu svojich obydlí, aby využili možnosť spojenia poistenia a mechanického krytia a využili tak efekt a zároveň si znížili náklady a kvalitne ochránili svoju domácnosť. Ale už logicky, keď nad tým rozmýšľam, tak je potrebné ako aj mechanicky chrániť svoj majetok reálne, aby mi tam páchateľ nevnikol, ale na druhej strane je dobré aj mať poistený svoj majetok, či už hnuteľný alebo nehnuteľný. Čiže odpoveď znie, je dobré aj sa mechanicky ochrániť, ale aj byť poistený. Áno, v ostatnom čase sme mohli zaregistrovať na slovenskom trhu, že existuje už spojenie poistenia a mechanického zabezpečenia, že zákazník alebo klient to dostáva v jednom. Čiže napríklad kúpi si kvalitné bezpečnostné dvere a súčasťou toho je už poistenie. Alebo z druhej strany zákazník si poistí domácnosť a dostáva tým nejaký benefit, nejakú výhodu na zabezpečenie, na mechanické zabezpečenie svojho majetku. Či už formou bezpečnostných dverí alebo bezpečnostných okien. Takže ja doporučujem tým ľuďom, ktorí v súčasnosti rozmýšľajú, že by sa si dali poistiť svoju domácnosť, alebo naopak rozmýšľajú, že by kúpili dobré bezpečnostné dvere, aby to spojili, aby sa pozreli po takomto spojení, kde môžu kúpiť jedno spoločne s druhým, tak, aby svoj domov, svoj majetok mali ešte lepšie chránený.